videli sme extrémne rýchly exit z poslednej od spodnej, tam tá voda ho potiahla tak do tej poslednej brány, že myslím si, že ešte aj tam niečo nahnal na to, aby mohol sa tešiť z priebežného líderstva. No. Teraz prichádza to hlavné meno dnešného dňa. No, povedal by som možno aj tejto sezóny, lebo Žigalin Hočevar vyhral seniorské majstrovstvá Európy, takisto obhajuje zlato z Krakova z minulého roka. Po svetovom pohári sú lepší iba Beňuš s Mirgorodským, slovenskí seniorskí reprezentanti. A Hočevar ukazuje, prečo je to tak. Tak toto bola par excellence, akým spôsobom preklzal cestu sekciu presadených offsetových brán, to bola nádhera. Dokonca tam ani nemusel nejako veľmi korigovať, tá loď skoro stále mala špicu dole, len sa ukláňal do jednej, do druhej brány. Tam sme videli pri tej erke to extrémne rýchle prehodenie, ktoré sme už v tejto sezóne u ňoho spomínali niekoľkokrát a myslím, že je to vzorový spôsob prehadzovania pre každého jedného pretekára, ktorý bude mať Hočevara za vzor, pretože toto je určite ESO, ktoré bude vzorom pre veľkú generáciu mladých. Nedávno oslávil len 17. narodeniny. Pred 2 týždňami, ale je neskutočné. Aká konzistentnosť výkonov ho sprevádza. Obrovský náskok, takmer 7 sekúnd. Už je pod nami na protiprúdnej 18. Aj tu zvládol a má podobný prejav, taký pokojný, hľadá si tú vodu, našiel si aj 20. Ide do 21 a ten čas je absolútne fenomenálny. A Janka Dukátová tleska Žigalinovi Hočevarovi, 8-sekundový náskok. Dnes sa bojovalo o zlato medzi juniormi, ale Žigalin Hočevar vyťahol na svojich súperov výkon, ktorý by mohol ukázať aj medzi mužmi. Tak vidíme.